Pretože v mojom súčasnom zamestnávateľovi som radšej neuvádzal meno spoločnosti, nakoľko to není malá firma. A teda sa tomu budeme aj venovať, tomu nejakému produktu, ktorému sme vytvorili a ktorý nám beží a beží nám trošku v čudnom environmente a v čudnom prostredí a trošku v takom startupovskom prostredí a zároveň veľmi amatérskom, netestovanom a celkovo v takom corporate nepripravenom. A napriek tomu celému je to veľmi úspešný projekt a o to bude teda tá prezentácia. A tá prezentácia je skôr takto, že testovanie na tom userovi, ako skôr s nimi a ja si poviem ďalej. Prvá asi vec, ktorú budeme potrebovať je, viete, čo je toto bike shed? Viete, čo znamená ten pojem? Je to taká story, ktorá vznikla asi pred 30-40 rokmi a popísal ju nejaký, je to taký jav, popísal nejaký psycholog. A ten jav hovorí o tom, že jeden tento psycholog na meetingu, kedy sa tento meeting bol venovaný nejakých manažerov, ktorí schvaľovali jadrový reaktor. Bolo to naozaj veľmi extrémna a dôležité rozhodovanie a tá agenda celkovo. Tak tam prišlo do situácie, že tam sa stretlo nejakých 12 ľudí na tom borde, ktorí mali teda hlas a mali odsúhlasiť nejaké veci na stavanie tej jadrovej elektrárne. A on bol jeden z nich, on bol v tej rade schvaľovacej. A došlo tam k takému zaujímavému javu, že oni tam všetci prišli, mali nejakú agendu, ktorá pozostávala z troch bodov. A tie tri body boli schvaľovanie reaktora z 10 miliónov eur. A paradoxne, alebo niekto to tam dohodil, to bolo, že schvaľovanie nejakého krytu na bicykle, keď prídete ráno do roboty, normálne takú striežku, za $350. A čo sa stalo, bolo, že ten reaktor, nakoľko sa mu nikto nerozumel a nakoľko tá špecifikácia bola taká zložitá, tak bol schválený za 2,5 minúty, pretože nikto nemal ten knowledge posúdiť, či tá cena 10 miliónov je samozrejme relevantná. A zatiaľ, čo ten kryt na bicykle bol schválený 45 minút. A ten akože dôvod je veľmi relevantný a akože je jasný. Každý sa rozumie dostávania nejakého krytu na bicykle. Tam bolo popísané v tej teórii, že jeden pán sa vyjadril, že by to malo byť z alumínia, aby to teda nehrdzavelo, ďalší sa vyjadril, že nie, to je drahé, malo by sme to urobiť z nejakého plechu. A to bola téma, ktorého sa každý rozumel a preto sa každý na ňu zapájal a každý manažer chcel byť dôležitý. A potom na konci schvaľovali nejaký trápny mesačný rozpočet na teda nejaké občerstvenia, ktorý im trval ešte dlhšie. A na základe tejto teórie on teda spísal taký blog a on to poznamenal a celé to zverejnil. Vyšla taká teória, ktorá je aplikovateľná aj do softveru a dosť často sa stáva, a to je diskutovanie o hlúpostiach a o nedôležitých veciach, ako sú 4 medzery versus tabulátor a podobne, v neskutočne prejebanom čase a hodinách pracovnom a pritom akože diskutovanie o naozaj dôležitých veciach, ako možno v nejakom frameworku je skôr pocitovať, že čo ja viem, ja som videl a pek bolo na Angle, začne byť suchý, tak poďme do niečo iného. Je akože, tomu sa venujem podstatne menej, a možno tomu to ani nie, ale skôr takým veciam, ktorým sa ten človek ani nerozumie, tak tomu venuje 5 minút a zatiaľ, čo takýmto hlúpostiam venuje extrémne veľa času. A teda to je jeden pojem, ktorý ja tu budem aj omielať, takže aby bol jasný. Tu som urobil také podkladu, ale ja to potom publishnem niekde, tak si možno ja to kliknú, tam je to normálne, že popísané. A je tam taká obrovská diskusia, kde sa nejakí Linuxáci uchylne bavili o nejakom Sleep 1 a bola to asi taká e-mailová diskusia s nejakými 60 príspevkami o úplne nejakej hlúposti a tam to teda vznikol ten pojem. Aj sa veľmi spopularizoval, lebo potom sa niečo preberalo o nejakom Linuxovom jadre a tam boli dvaja ľudia, ktorí sa tomu rozumeli a si niečo odsúhlasili a samozrejme, že to prešlo, lebo nikto nevedel, čo tam točia. Ale to isto nájdete aj v každej, ak niekto subscribujete V3C Group. Tak tam akože tiež tých prihárstvo prišlo, nikomu sa tak chce čítať, lebo ich chodí 10 dní. Takže si môžete odsúhlasiť, keď už viete túto teóriu, hoci čo chcete do HTML5 špecifikácie, len to musí byť tak zložité. Dobre, čomu sa budem venovať? Budem sa venovať tomu, že sme vytvorili nejaký produkt vo firme, v ktorej pracujem. A ten produkt sme vytvorili na veľmi amatérskom jadre a celkovo ten produkt je relatívne akože naovno, ale je veľmi úspešný, myslím technologicky naovno, biznisovo je veľmi úspešný aj napriek tomu, že teda sa tam nič nedodržuje, čo všetci čítavame v blogoch každý deň.
a možno, že čo je za tým úspechom. No, to bola prvá časť prezentácie. Druhá je, pre aké, a ako sme to teda začali robiť? My sme sa rozhodovali teda, že ako do toho pôjdeme, keď máme robiť takú veľkú aplikáciu, lebo samozrejme, že s tým skúsenosti nejaké firmy neboli, developerov síce hej, lebo tí developeri, každý má akože dosť veľkú zahraničnú prax a dnes tam nejakí ľudia, ktorí teda by boli stratení, ale skôr tá firma celkom tie postupy a časy neboli nastavené, aby sa niečo také robilo. A my sme sa rozhodovali a prišli sme k tomu, že teda, než sme chceli hocičo robiť, bolo to extrémne zložité, a než sme teda kúpili hociaké postupy, tak vždy sa dostanete do nejakých hovien. To som dneska pripravoval túto prezentáciu, ja sa moc nepripravujem na veci, takže o nejakých 17-20 som to ešte ťukal. A toto sa mi dneska podarilo vygoogliť, ja som to, že komplex software architecture, som tam dal nejakú zložitú mapu a vyhodilo mi, že stabilitu Afganistanu na druhom mieste. Takže očivne stabilita Afganistanu je rovnako komplexná ako softwarová architektúra podľa tohto. Normálne môžete si to tam dať, neviem to nejaké fejknuté. A takisto sme sa rozhodovali, že aké approachy dáme, či pojeme byť nejaký funkcionálny v tom našom onom a pojeme nejakým underscorom alebo týmito knižnicami, alebo budeme objektový ako nejakým closureom, alebo budeme nejaký object delegated, alebo budeme deklaratívni, alebo budeme procedurálni, alebo budeme imperatívni. A potom ako pôjdeme a budeme riešiť kampaň, lebo tieto procesy vôbec neboli vo firme a nikto tak na čo by si niekto tresol slupček, jak debil, keď robí dvojtýždňové prototypy, nebo čo, no tak dám si jenom in progress, nie? A zajtra pojď tam, alebo o tretej, A potom sme prišli na Scrum, čo teda po kampáne niekto povedal, že Scrum je oveľa lepší a jednoduchší, len sa stačí naučiť toto. A čo bolo teda, sme s tým začali a potom sme s tým skončili, takže doteraz nemáme ani Scrum, ani Kanban, lebo to bolo proste príliš veľký skok. A to je samozrejme, že staré SBM versus Git, ktorý aj Git je oveľa veľké zjednoduchá. A samozrejme, že akože ja si z toho nerobím srandu, jasné, že Git je super. A nejaký branching model a podobne, ale tá komplexita je obrovská voči tomu občas prínosu, najmä keď robíte také malé projektiky. No a potom prišlo samozrejme na testovanie, ktoré pri prototypoch nie je nutné. A integration testy, a toto je obrazok na regression testy, čiže akože vieme fakt, príde ich 2, 4, 7. A takže sme sa na toto celé vysrali, lebo na to nebol čas. A začali sme to normálne, že developovať, že akože na čo čas bol. To znamená, že tá maličká prototypová firma so 4 dizajnermi, 4 frontendermi a vtedy ešte asi 3 backendermi, ktorých si mysleli, že teda, čo to všetko nevidno, tak to nie je dôležité. Tak to nehajerovali zo začiatku. A začali pred pár mesiacom developovať ten produkt. A podarilo sa to. Aktívne tam je nejakých zaregistrovaných Rakúšanov 200 tisíc. A tým myslím naozaj aktívnych ľudí. To znamená, že to nie sú ľudia, ktorí tam raz signedli a odtedy to nejúzujú. A Rakúšan je špeciálne taký klient, oni sú veľmi konzervatívni ľudia a oni sú aj veľmi takí kvázi nudní a im predostrieť akože nový internet banking, ktorý by mali používať, keď starý funguje a je popri tom, je celkom nemožné, aj tak sa im to ľúbi. To znamená, že aj z tohto celého chaosu, že sme sa na všetko vyjebali a správne kampany, testovanie a tieto všetky cool veci, ktoré teda sú posledné 2 roky tam, a mali by sme ich robiť, kto ich nepoužíva, je akože dosť hejtovaný a tak mal by byť oprávnenie, akože že nepoužívaš. Chcel som tam to nakúpiť, že nepoužívame Git, ale používame to. Len tak zo srandy, že čo by sa stalo. A my sme sa tohto zvali najmä preto, alebo zo začiatku, že to teda neskôr vyriešime. A najmä preto, lebo nebolo veľmi jasné, že čo teda máme robiť. Tieto paradigmy, ktoré som ukázal, že je imperatívne objektové a funkcionálne, nikto sa nevie dohodnúť už celé roky, čo je lepšie. Nevie sa to dohodnúť z jedného dôvodu, lebo ani jedno nie je lepšie. Všetky sú kvázi rovnako dobré. V každom projekte, per projekte je každý niečo iné. Môžete ísť striktne objektovo, keď chcete niekde, môžete ísť striktne funkcionálne, nezáleží to len od jazyka, ale záleží to veľmi samozrejme od projektu. A najmä to závisí od tej časovej osy. To znamená, že čo si veľa ľudí neuvedomuje, že v tej časovej osi toho projektu, kedy ste tam, na začiatku máte projekt úplne iné potreby ako v strede a ako na konci. A takisto sa vyvíjajú aj tie súčasné paradigmy. To znamená, že je ťažko povedať, že na tento projekt bude najlepší, keď budeme brutálne funkcionálni a budeme robiť nejakú XP alebo ja neviem čo. Keď proste to, v tej fázi toho projektu ide to hlúposť.
A to isté s testovaniami, to isté s komentovaniami a doxami, všade kto komentuje a koľko a kto má doxy, ako má aké špeciálne. Kto z vás má 100% na doxy, akože asi nikto. A je to zvážovať, akože všetci viete, že by sme to mali dokumentovať a komentovať, ale potom prídu také tie výhovorky, že ja všetko to verí, plus sa dosť dobre volá, že akože je to jasné z nej a častokrát je to jasné, lebo akože čo sa dá napísať, keď verí, že this view active, tak tam nenapíšem to isté do toho komentáru. Teda ja hej, akože aby som vyzeral také produktívnejšie, ale normálne nie je to rozumné. Takisto naming comments je skrz každý projekt, každého človeka niečo iné. A takisto nejaká organizácia folderov je to. Proste sú veci, o ktorých argumentujeme, o pičovinách väčšinou. Ako bolo spomenuté v tej budke na bicykle, ktorú sme stávali. A nie sú dôležité. V podstate sa nezhodneme takmer na ničom, je chyba tam hovoriť, že already, ale na ničom sa zhodneme a to sú zhruba tieto veci, ktoré by sme sa teda nemali opakovať, lebo ten čas mohol použiť na iné veci, ako čítanie SME, alebo Twitter, alebo blogov, alebo podobne, pozranie videí na konferencii, alebo na nejakú čitateľnosť kvôli tomu, že keď akože dáte niekde výpoveď, lebo vás vyhodne niekde ťažko v tomto odpočí, tak pôjdete do inej firmy a potom to musíte po iných ľuďoch čítať, čo to väčšina urobia na piču. Takže to je tiež veľmi dôležité. A jednoducho si jasná, nikomu sa nechce rozmýšľať, to je akože už veľmi známy pattern. Ani programátorom, ani tým dizajnerom, ani nikomu. Všetci proste by sme to najradšej urobili čo najjednoduchšie. A potom nejaká spoľahlivosť najmä kvôli tomu a nejaká udržia o tom, že proste nechceme sa akože tým piplať, ohľadal slušné slovo, piplať po tom, čo to už dlho funguje. A chceme nejaký stabilný systém, akože aj urobiť nejakú poriadnu robotu, nebo sa na to vyčerpať. A náš pattern, ktorý sme teraz zaviedli do toho systému, bolo, že my sme sa najmä vedovali modularite a eventom, zasa kvôli nejakej historickej hierarchii a postupnosti, do ktorej sme boli dosť dotlačení. Eventom sme boli dotlačení kvôli tomu, že sme to robili v JavaScripte. A modularite kvôli tomu, že treba pochopiť, že ten náš projekt, ktorý robíme, má strašne veľa buildov. Vy robíte custom build s custom pluginami pre každú krajinu. To znamená, že sú krajiny ako Česká republika, ktorí nie sú SEPA a majú tie svoje také, že polo, všelijaký pretix, optional, občas je optional, čo mení, potom číslo účtu, potom to banky, ako my sme mali kedysi. Potom sú krajiny, ktoré majú nejaké cudzie meny, krajiny, ktoré majú SEPU teraz a majú eurá. A samozrejme, každá má vlastný jazyk, každá má vlastnú legislatívu, ktorá hovorí úplne iné veci, čo je celkom problém. A kvôli tejto modularite musí byť z toho jedného produktu, ktorý mal byť jeden systém pre 7 krajín a v každej krajine by malo byť niekoľko, plus nejaký AB testing, to znamená, že pre každú mali byť možno, že jedna verzia, ale 6 verzií, aby ste vedeli testovať nejakých účastníkov, tak respektíve na nich, tak sme sa rozhodli pre nejakú akože zaoberať sa naozaj veľmi, keď už ničím iným sa nezaoberáme, modularitou toho systému a o tom akože budem rôzi čo si pohovoriť. A zopakoval, aby som mal viac slajdov. A dobre, to je modularita. No, prečo je podľa mňa toto veľmi dôležité? Myslím si, že keď správne rozbrhnete svoj projekt, čo sa týka nejakého logického rozdelenia, je to oveľa dôležitejšie, extrémne dôležitejšie ako nejaké diskusie o tom, že akú paradigmu napríklad použijete v tom danom module, alebo aké konvencie, alebo podobne. A nejaké pravidlá, ktoré som urobil skôr, boli aspoň pre ten náš projekt, že prvý, že nemáme žiadny kernel modul, to znamená, že nemáme žiadny main, alebo body, alebo hocič, index, alebo čo vám ak to voláte. To znamená, že každý z tých modulov, ktorý si urobíte v tej aplikácii, respektíve je si rovný. Aj ten, doslova, že má modul, dajme tomu login, mám modul logout, mám modul po 30 sekundách neaktivnosti má odhlas, má modul, neviem, hej, dashboard. A každá z tých vecí musí byť nejaký plugin. No, možno, že plugin je oveľa lepšie slovo, pretože plugin sa dá odpojiť. Je to plugin. To znamená, že skôr by som povedal, že je to plugin heavy. A toto je prvé pravidlo, to znamená, že nemá žiadny. Je to možné, ale keď toto porušíte, často sa stáva, že máte tú dot class, tú obrovskú jednu main classu, ktorá robí veľmi dôležité veci a na nej veľa ľudí robí a sú tam stále merge konflikty a stále nefunguje, je tam niečo pokazené, je tam veľa tých konzol logov, alebo inak, ak to logujete. A
ako náhle sa dostanete raz do toho štádia, že vojdete do tej klasy a že začnete to robiť a začnete mať nejakú menklasu, vtedy sa to preniesie všade ďalej ako rakovina. Takto vyzerá nejaké pár našich modulov. To znamená, pre každú máme teda nejaký folder a potom sú nejaké fajly. Aj v našom prípade, keďže to robíme v JavaScripte, je to nejaké CSS template, nejaké mocky, keď backend vypadne, čo sa stáva relatívne často. A nejaký naozajstný fajl. A druhé pravidlo, že nikdy nemáme modul, ktorý je dlhší ako týždeň, čo si nie zaujímalo. A znamená to, že keď príde hociaký developer a smažeme ten modul, napríklad smažeme, že teraz je v tom intermakingu krásnom pozadie, hej, to znamená, že komu sa to ľúbi, si môže doplatiť za 50 centov, aby mať krásnom pozadie a očo, očo. A smažeme ten modul a ten človek ho musí byť schopný za týždeň naprogramovať naspäť. Aspoň samozrejme, že nie v každom prípade to musí byť týždeň, lebo však každý je tu iný, každý tu pracuje na jednom projekte, každý má iný skillset, každý má iné potreby. To znamená, že v našom je to týždeň, bo to môže byť 2 týždeň, niekto to môže byť 3 dní. Alebo týždeň. A záleží to naozaj na vás. Ale dôležité je uvedomiť si, že to musí mať nejakú časovú jednotku a nesmie to byť dlhšie ako niečo. Napríklad u nás naozaj, akože toto je jedna z tých malých vecí, naozaj každý ten jeden modul môžeme vymazať a dá sa za týždeň nakodiť. To znamená, ani nie tam až tak veľa vecí sú. Ďalej, nesmú mať žiadne spojenia medzi sebou. Oni majú samozrejme nejaké spojenie, alebo že musí to nejako komunikovať, ale skôr hovorím o nejaké hardcodeuté veci a nehovorím hardcodeuté, nikto nie je taký tu, že by si hardcodoval tam akože nejaké dependencie, ale skôr mi ide o to, že nesmú byť poprepájane na nejakej úrovni, že sa na ne odkazujú tie referencie, tie hociakým spôsobom. A toto samozrejme, že asi každý chápe prečo. Väčšinou teda sa to dostanete do nejakého vnútorného dependencie, od ktoré sa nechci toto dať naozaj externú dependenciu na vašich vnútorných a nedá sa nikdy žiadny čas vášho kodu odstrániť, lebo neviete, čo sa stane. Ten následok je drastický a samozrejme, že prvé, čo urobíte, je, že to zmažete, raníte to a pozriete, že to vyzerá OK, tak to je v pohode asi, ale nie je to ten najlepší postup, aj keď to všetci robia. A ďalšie napríklad my robíme, že každý modul musí byť optional, to znamená, že každý z tých vecí, alebo z tých pluginov, alebo z tej veci, ktorú si rozhrniete, to znamená celý ten váš projekt, rozdelíte, že dobre, každá jedna funkcionalita bez výnimky bude v niečom spadať a bude po niečo patriť a každá jedna musí byť normálne, že odstránená. To znamená, že v našom prípade to znamená to, že môžete odstrániť aj login page. Ako na to by ste odstránili login page, na tom rúte sa nič nestane, keď to človek proste, lebo nikto na nepočúva, nikto sa na nerenderuje. A na druhej strane, ako náhle browserujete len na dashboard alebo čo, tak sa na tom zobrazí. Lebo tam chyba login, to znamená chyba autorizácia a podobne. Môžete odstrániť logout, môžete odstrániť každú jednu z tých vecí, ktorá funguje v intermakingu, na to, že ich tam asi zatiaľ 50 dní, až to zase extrémne. A môžete odstrániť a stále to musí fungovať. A šiesta, že si to máte každý customizovať na svoju situáciu. Ako som hovoril, tých sráčiek, ktoré sa dostávajú z prezentácií, z konferencií, z Rubislav, z videí, z blogov, je tak strašne veľa a žiadna pravdepodobne nie je správna, to znamená, že aj tieto slajdy nemusia byť úplne správne. A toto je iba to, čím sa priadíme my a vy by ste si mali vytvoriť vlastné rúdy. To znamená, že ak naozaj tam posielate medzi sebou nejaké streamy a je vám to výhodnejšie v tej vašej situácii v tom vašom produkte, tak by ste mali si tam urobiť nejaké linky medzi tým, malo by to byť dlhšie ako týždeň alebo zmeniť si hocijakú svoju vec v tom. Som smerný, musím sa na to hýbať. Ďakujem. No, toto je slide na nabitie sa hýba. Je prázdny. Dobre. A druhá vec, ktorá sa týka tej našej architektúry, sú eventy, ktorý vysvetlím, aké moduly môžu fungovať, lebo je to ako hlúposť. Nemôže byť každý predsa optional a nemôže sa vyjadiť. Používame obyčajné JavaScript eventy, v každom programovacom jazyku existuje niečo obdobné. No dobre, nie v každom, ale vo väčšine tých majoritných, ako Python, Ruby alebo Java, okay? Ja to neviem, takže vlastne ale predpokladám, že buď neexistujú alebo existujú. A nám nestačili obyčajné normálne JavaScript eventy, neviem, či každý viete, ako to funguje. JavaScript event není iba vec, ktorá sa vyšle browserom po tom, čo niekde kliknete, alebo po tom, čo niečo uvrnete, alebo po tom, čo niečo urobíte v browseri.
Ale vy máte možnosť si urobiť aj custom eventy. A custom eventy sú normálne nejaký trigger on function, ktorú jednu triggernete, hoci kde teda v tej aplikácii môžete na to počúvať. A nám toto nestačilo skôr z tej semantickej časti a z tej abstrakcie. Tie eventy samotné sú dosť na tú komunikáciu medzi modulmi, ale ak chcete mať ten kód čiastočne čitateľný, tak nie sú dosť, preto my sme si urobili takú semantiku a začali sme ju používať a dodržiavať, že máme eventy, komandy a requesty, kde event je normálne triggerom funkcia, je to normálny pattern, kedy teda niečo triggerne, jedna vec, a pošlem informáciu, dajme tomu, že môže to mať, keď ja neviem, pri response z backendu, a teda potrebujete ho rozdistribuovať, tak triggernete, že prišiel, login, response, a hoci kto na to môže, hoci kde počúvať. To znamená, že prvá, druhá, tretia bodka budú tri rôzne moduly, dajme tomu, alebo pluginy, a každá na to môže počúvať. Ale čo sa stane, ak vy odstraníte ten trigger? No nič sa nestane, lebo nikto na to nepočúva, nikdy sa nestane to v tom callbacku toho len. A čo sa stane, keď odstraníte ten novú callback? Tiež sa nič nestane, hoci ktorú, lebo proste nič sa nevykoná, hej? To znamená, hoci ktorú z týchto štyroch bodiek odstraníte, to ostatné to neovplyvní. To je základ rozmýšľania toho, že tie moduly nie sú na seba nejako nápojené, oni komunikujú iba tými eventami. No toto je samozrejme nejaký primitívny príklad toho, to znamená, že mám nejakú login a dashboard page, ako náhle sa nalogin, accessnem, tak na to počúva niekto. Ale keby som odstránil tú dashboard page, tak sa nič nestane a nič sa nevyrenderuje na miesto toho loginu. To znamená, keď odstránim ten ďalší krok, dajme tomu, tak akože celá aplikácia funguje, môžete sa rozsvať, ale akurát tento jeden krok tam bude chýba. To znamená, že naozaj sú na sebe tie moduly nezávislé. Ak máte hociakú otázku, tak si ju zapamätajte. Ja skúšam o 5 minút. A môžete sa opýtať. A potom komandy je druhá vec, ktorá je skôr semantickejšia v tom, že tie emitery neposielajú žiadnu informáciu, ale hovoria svoj status. A je to doslova, tento význam je doslova semantický, lebo však nemusíte tam posielať nič v tom evente, môže kto to chce, ale je to skôr o tom princípe, ak to chápete, o tej čitateľnosti toho kódu, to znamená vysielam komand, bol som vyrenderovaný, prišla za mňa nejaká informácia, user klikol sem napríklad. A my toto dosť často používame na trackovanie userov, to znamená, ten compile je iba jeden modul, je použitý iba raz, tak väčšinovo v nejakom trackovacom module, keď ten zapojíte, je to Google Analytics, a ten proste počúva na komandy sa fajerujú v celej aplikácii a ona nepočúva, robí taký obrovský log, ktorý ako náhle vám trešne aplikácie, tak ho pošle na Google Analytics a máme teda celý stack, ale nemáme iba stack JavaScriptový, ten obyčajný, ten jednoduchý, že čo sa kde pokazilo, ale máme celé to, čo user robil predtým, aby sme to vedeli vytrekovať, lebo častokrát sa stane, že napríklad user musí v určitom poradí urobiť samozrejme v tej aplikácii určité kroky, aby sa to pokazilo. A hľadať občas zručné slovo za vulgarizmus nie je jednoduché. A to znamená, že na toto počuť je to doslova semantické rozdiel a tretia, napríklad toto je nejaký príklad, že posvetila komandová, nikto na to počúva. A tú implementáciu, túto si zvládnete aj sami, ale je veľa aj semantických a podobných a obdobných, čo je tých použití. A extrémne podobnú, odkiaľ som ukrajal tie obrázky, som nerobil ja, samozrejme, vyžaduje čas. A toto je ukradnuté z Backbone Radio, to je nejaký modul alebo čo. A tretia sú requesty. Request je veľmi jednoduchý, niekto máte veľa requestov a niekto na to replyne. To znamená, že je to doslova iba predávanie informácií medzi tými danými modulmi. Napríklad, hej, teraz sa opýtam na login page, requestne, či je login page, teda pardon, nejakej, hoci kde vo vašej aplikácii, hoci v tom module, či je login page práve viditeľná a on replyne na to nejaký svoj current status. To znamená, že takto nejako, ale opäť, vy si tam môžete veľmi rýchlo zistiť hneď po tým riadkom is login visible, že či teda je tam minimálne aktívna, alebo si môžete urobiť na to nejaký wrapper, ktorý vám odpovie napríklad 0, keď tam ten login vôbec nie je. Môžete sa vedľa toho zachovať a môžete z toho infovať aj netrafí vás. To znamená, že ten dôvod a celá tá chronológia, ktorú som teraz opísal, bola, že aj keď sme robili náhodnú aplikáciu a nepoužívali sme žiadne tie approachy, ktoré človek videl posledných ich rokov a ktoré sú odporúčané a ktoré každý tlčie do hlavy, že musíme robiť, aby sme urobili kvalitný software. Sme napriek veľmi jednoduchej veci, na ktorú sme sa možno zamysleli úplne, že náhodou vôbec nie je kvôli nejakej genialite. Niekto skladal, že
asi, že ja nemám rád takto foldere, ja nemám rád takto, tak akože zase to vzniklo nejakým absurdným dôvodom. Ale očividne sme sa dostali do toho dobrého štádia, pretože aj napriek tomu, že nemám k tomu dokumentáciu, testerov a všetky ostatné veci, ten software je dobrý, ten software funguje, máme minimálne reporty od nejakých userov a pritom sa jedná o fakt dôležitú časť ich života. Nie je to Twitter, sú to naozaj vaše peniaze a tí ľudia sú veľmi vyplašení, keď im napríklad by sa tam ukázalo underfind namiesto 2500 eur. A to sú už akože veci, podľa ktorých by mohli teoreticky žalovať. Špeciálne, keby vedeli, že máme iba master, a ktorý sa deployuje štvrtky. A napriek tomu vznikol kvalitný software, ktorý je taký dobrý, že sa niekto rozhodol, že to ide do tých ostatných krajín. To znamená, že prvá tá pointa asi tejto prednášky bola, že nie je všetko, čo sa povie, a na takých platí pre všetky projekty. Pre niektoré projekty platí, že či už je to napríklad funkcionálne, alebo je to objektové, pre každé platí niečo iné. Aj napríklad ten testy. Pre niektorý projekt platí, že sa musí testovať všetko. A že by bolo dobre napríklad pri nejakom mapičku, alebo keď robí niečo underscore, hej, vraciam vám teraz nejaký result, ktorý čakáte, samozrejme, že tam rozumné urobiť ten test. A pre niektoré projekty to zasa neplatí, aj rozumné tam urobiť test iba na 2% tých vecí. A tá vaša vec je vždy medzi tým, a každá jedna z tých vecí je vždy medzi tým. A je dôležité sa baviť o týchto veciach, na ktorých záleží, a vyberať si, že kde ste vy. To znamená, že ak vám niekto povie, že ty nemáš 100% coverage testov, ty si nezamestnaný, najlepšie vaše. Tak ak samozrejme, alebo hoci kto iný, tak je to pičovina, lebo proste je málo naozaj prípadov, kde je 100%, ale zase je naozaj málo prípadov, kde je 0% coverage. To znamená, že určite by ste to mali. Samozrejme, my sme extrémni, začíname dokumentovať a písať veci a tak, lebo nám povedali, že nám najmú k tým 4 ľuďom ďalších 20, takže akože začalo nám to prerastať cez hlavu. Ale do tohto štádia to takto funguje a už tak akože začíname to nejako rehantrovať. A nejaký výsledok tohto nášho progresu, ktorý sme robili, bol ten, že robíme extrémne custom production build a funguje. Môžeme napríklad pre, nakoľko každá z tých bank, napríklad tá česká sporiteľňa, alebo ja neviem, ak sa to je po česky, sporiteľňa, tak oni majú úplne odlišné produkty, hej? A tie môžeme proste vyraziť a celá tá aplikácia sa nič nestane, nakoľko keď pridáte ten produkt, tak on si zaregistruje sa do menu a pridá si tu aj to. Takže tam ten človek ani len neklikne a nepokazí sa mu to. Druhá vec, na ktorú sme prišli, je versioning. A keď niekto robíte trošku lepšie s Gitom, tak viete, že každý z tých modulov môžete tam inicializovať ako submodul, to znamená, že ho môžete verzionovať a nemusíte pracovať len s tou poslednou verziou. A ako náhle máte toľko submodulov, tak aj každá externá firma, aj v každom pravdepodobne vašom projekte sa môže stať, že tam príde nejaký externista, ktorý chce niečo robiť, alebo nejaká third party company, a on asi tam chce doimplementovať svoj modul. A vy môžete dať apičko povedať, že to na to počúvajte, to urob, a on sa môže pridať vlastný submodul, teoreticky, a ak všetko funguje, aj ten submodul funguje, tak môže byť úplne separátny od vašho. Keby takto fungovali väčšie aplikácie, dajme tomu Facebook, v takýchto moduloch, tak je tá možnosť, a napríklad, že vy si konkrétne spravíte nejaký submodul, nejaký vlastnú funkcionalitu, ktorú tam sendnite na GitHub, a ak sa im to páči, oni si to pridajú do toho repozitáru. A celý ten frontendový projekt by sa stal oveľa otvorenejší, už len kvôli tomu, že by každý mohol... Lebo čo je problém, že každý nemôže prispiať do vašho produktu? No ten, že by to dojebal, samozrejme. Akože to je jediná, prečo nezverejne veľké stránky, ktoré sa... Samozrejme, že je tam nejaké tajomstvo, ale obrovská časť je aj to, že proste by sa to pokazilo. To znamená, že keby to bolo viacej otvorené a každý sa môže pridať a bolo by to... Ja hovorím, že tento model je perfektný, samozrejme nie, zajtra bude lepší. Ale tá idea, minimálne tu je, je to oveľa ľahšie debugovať, nakoľko každý si tvorí nejaké svoje logy, je úplne oddelený. A takisto celkom dobre trackujeme userov v tomto, lebo viete, kedy sa zapne, ktorý modul, kedy čo sa stane, viete presne, kedy čo sa pokazilo. A no, je to ľahké refaktorovať napríklad v tej časti, že... A zároveň, čo je veľká výhoda v tomto refaktoringu, napríklad, že každý developer zo začiatku, keďže to bola taká chaotická
mal vlastné paradigmy, mal vlastný štýl, mal vlastné veci, ktoré používal. Ale vám to teraz nevadí, lebo sa beriete iba ten jeden modul, ktorý viete, že vám maximálne by mal trvať jeden týždeň a proste buď ho zmážete, alebo ho refaktornite podľa seba. A jediné, na čo si musíte dávať pozor, je, aby triggeroval a počúval na tie isté veci. Ako náhle robiť tieto dve veci a všetko v pozadí je hoci ako zmenené, ono na nejakej, tak to funguje, ono na nejakej úrovni je to funkcionálne programovanie, ale nie je to funkcionálne programovanie, lebo vnútri môže byť hoci aké rovná, je to funkcionálna aplikácia. S tým, že každý ten modul iba niečo na niečo počúva, niečo odosiela. A čo je to? Som rád. Dobre. A otázka, no, to som tak, že ja som sa opýtal. A že či ty to urobil nejakú, tento postup teda, a nejakú veľa lepšiu aplikáciu? Možno, že nie, ale urobilo ju aspoň trošku lepšie. Je tu doslavný výrok, neviem koho, lebo si nepamätám tým jená z Twittera, že keď, už viem, na Budapešť konferencii minulý štvrtok to povedal Američan, že keď prídeš k hociakému repozitáru, tak zapamätaj ten stav a keď odchádzaš, musí byť aspoň o trošičku lepší. A ako náhle to splníte, tak ste urobili niečo dobré a nemusíte s tým, že ste prejevali celý ten deň vlastne niečo užitočné urobili. To znamená, že skúste, keď prídete k tomu zdrojaku a ja si myslím, že toto je jedna z tých foriem, aspoň trošku zanechať to v lepšom stave, akom to bolo. A to je všetko. Tu mám jednu takú zaujímavosť, čo robíme tento týždeň napríklad. Ja osobne som pridával modul, a ktorý sa iba teda zaregistruje do tej aplikácie, počúva celý čas a pridá dynamicky do každého jedného CSS-ka takéto background image vo veľkosti 1x1 pixelov, ktorý trackuje tých userov, samozrejme je to AB testing, to znamená nepridá to každému, aj pridá to 1% nešťastníkov, ktorí urobia tak 4000 requestov za minútu, ale ten človek to asi nezistí, pokiaľ nie je developer. To znamená, že teraz som ja napríklad robím na module, ktorý vám trackuje CSS. A na čo je toto dobré? Na čo by ste chceli teda provozovať nejakú URL-ku, ktorá sa loguje tie activity ID, ktorá koľko klasa bola urobená? Je to na to dobré, že viete presne, kedy vám čo, kedy sa vám čo vyrenderovalo a koľko čo bolo použité. A toto je extrémne dôležité, pretože občas strávime, a znova sme pri budovaní tej búdky, občas strávime strašne veľa času s refaktorovaním niečoho, čo vyzerá pre nás dôležité, ale v skutočnosti není. Ľudia sú totiž to extrémne zlí v odhadovaní rizik. Napríklad Boeing urobil v nejakom 96. nie je dôležité, ktorý rok, lebo akože tá pointa je stále rovnaká, štatistiku, kde oni zobrali dospelých a pýtali sa ich, koľko sa bojí cestovať lietadlom, teraz by bolo asi horšie. A 4 z 10 dospelých majú normálne obavy, keď sa bojá cestovať lietadlom, a na druhej strane priznali, že sa nebojá cestovať autom, že je to úplne bezpečné. Ľudia sú extrémne zlí v odhadovaní rizik a v odhadovaní situácií, ktorým sa buď nerozumejú, alebo nevidia do nich úplne, alebo nemajú presné dáta. A takisto aj developeri. A takisto aj my, a preto občas my osobne v týme refaktorujeme a prišli sme na to, že refaktorujeme veci, ktoré možno že použije a špeciálne pri takýchto produktoch, ktoré môže brousnúť dvaja ľudia na svete, Mária z Košíc, ako som spomenul, a my nevieme, kto to brousuje. A samozrejme, že vyzerá to hrozne, lebo sa to renderuje 4 sekundy, ale čo keď tie 4 sekundy sa to renderuje jednému človeku a čo keď vy môžete radšej ušetriť to CSS-ko alebo nejakú tú udalosť, 1 milisekundu ľuďom, ktorým sa plne renderuje 3x za sekundu na skrine. A tých ľudí, dajme tomu milión, ušetríte hodiny a hodiny denne tým, že refaktornete niečo, čo vyzerá absolútne nepodstatne. A vy to neviete, pokiaľ nezískate tie reálne dáta, lebo samozrejme, že keď ránete tie dáta, tak vám prídu také, že čo? A nejaká hviezdička, také CSS-ko ešte nejaké úplne selektory. A toto je jedna z tých vecí, že a tento napríklad môj modul je teda úplne zbytočný kvôli nejakému našemu refaktoringu, ale viem, že keď ho tam zapojím a hocičo pokazím a môžem sa ožrať, tak napríklad sa nič nepokazí. Lebo on sa iba zaregistruje, počúva na nejaké veci, ak tam nájde to CSS, tak tam niečo pridá a samozrejme nepridá to background image 1x1 pixel, niekde, kde už je background image, ale je to úplne vyvočnosť. A nie, počka, posledný sa nebude. A takže, ak ma niekde chcete nájsť, tak som, že on the record, všade asi.
aj about me, aj akože ja som dosť uchylený, že sa vyregujem, ondrekom, ondrekmi, ondrekeska a tak, ja si som to idem, takže určite, keď ma zadáte, tak ma nájdete. A teraz sa môžete niekto niečo opýtať, ak chcete.